Dnes chcem pokračovať v tom, čo sme hovorili, ale na zhrnutie z toho, čo sme hovorili v stredu, tak chcem ťa posilniť, že Boh je dobrý. Boh má zasľúbenie pre tvoj život. Boh nechce zatratiť ani jedného človeka, ale každého chce spasiť, aby si prešiel do večného života, aby si už teraz vedel v svojom srdci, že máš večný život. Takže otvor svoje vnútro, svoje srdce, otvor na počutie Božieho slova, lebo Božie slovo je duch a je život. Takže hovorili sme o tom, že Boh dáva časné súdy na zem a keď sa dejú tieto časné súdy, tak človek má možnosť prehodnotiť svoj život, prehodnotiť svoje záujmy, svoje hodnoty, rebríček svojich hodnôt, ktoré má. A cieľom toho je, aby prešiel na Boží spôsob myslenia. A Boh síce dopúšťa časné súdy, ale dejú sa cez Satana, o ktorom Božie slovo hovorí, že je zlý, že prišiel na to, aby kradol, hubil, zabíjal, aby ničil život človeka, ale Ježiš prišiel na to, aby si mal život a aby si ho mal v hojnosti. Takže súdy, ktoré sa dejú, ktoré sú časné tu na zemi, tak dejú sa hlavne cez dva také spôsoby, a to je cez ovplyvnenie počasia, prírodné živly, hladomor, kobylky, mor. Do tohoto spadá aj to, čo sa deje v súčasnosti, aj koronavírus môžeme zaradiť podľa biblických výrazov medzi mor a toto vie ovplyvniť život človeka. Boh to nerobí preto, aby zničil človeka, že toto dopustí, aby mohol Satan spraviť, ale dopúšťa to, aby sa človek nezničil a aby hľadal Boha. Potom ďalšia vec, že takisto súdy prichádzajú cez zlých ľudí, cez vojny, lúpež, vraždy. A tretí spôsob, ktorý diabol používa, je aj cez poškodenie zdravia. Pozrime sa na prvé Božie slovo, ktoré chcem dnes spomenúť, a to je Skutky 10:38. A tu je napísané: Viete o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh Svätým duchom a mocou, ktorý prešiel zem dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože bol s ním Boh. Takže všimni si, tu je kázeň Petrova, kedy Peter káže v Korneliovom dome a hovorí, čo robí Boh, čo robí diabol. A tu hovorí, že Ježiš z Nazaretu, ten, ktorý je Mesiášom, tak pomazal ho Boh Svätým duchom a mocou, ktorý všade, kade chodil po zemi, činil dobré. A Biblia hovorí, že on je ten istý včera, dnes aj na veky. Preto aj dnes vie uzdraviť, vie oslobodiť a vie zvrátiť aj časné súdy. A to je dnešná téma, že ako odvrátiť časný súd. A preto nejde len o to, aby sme zachránili svoju dušu, ale aby sme účinne vedeli aj oslobodiť tých ľudí, ktorí sú okolo nás, aby sme vedeli priniesť požehnanie ostatným ľuďom. Takže tento verš hovorí, že Ježiš uzdravoval všetkých. A je ten istý včera, dnes aj na veky. Takže aj dnes, keď potrebuješ uzdravenie,
je taká situácia, že nemocnice oddialili všetky operácie, ktoré nie sú nevyhnutné, aby mali pripravený priestor pre tých ľudí, ktorí to budú potrebovať kvôli koronavírusu. A možno si v takej situácii, že nutne potrebuješ operáciu, potrebuješ zázrak, potrebuješ uzdravenie. Preto ti pripomínam toto slovo, že Ježiš uzdravujúc všetkých prechádza zem a každý, kto na ňo volá, tak Boh ho vie zachrániť a vie ho uzdraviť. Takže za tým je napísané, že koho uzdravoval, koho oslobodzoval, tak sú to tí, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože Boh bol s ním. Teraz je Ježiš v nebi, prihovára sa za teba a aj teraz ťa vie uzdraviť každého, kto k nemu bude volať o pomoc. V knihe Joba, v 2. kapitole, prečítam 3. až 7. verš. Viete, že Job bol muž, ktorý mal jedno z najväčších trápení na zemi a pritom bol spravodlivý. Pritom bol to čestný človek, ktorý sa bál Boha a nastala taká rozprava, že Boh sa rozprával so Satanom a ukázal, že Job, aký je čestný a spravodlivý, a tu môžeš vidieť charakteristiku, akú má Satan. A v tomto verši hovorí, čítam 3. verš, na to Hospodin povedal Satanovi, všimol si môjho sluhu Joba, lebo nie je to na zemi jemu podobného, bezúhonného, úprimného a bohabojného muža, ktorý by sa stránil zlého. A ešte sa drží svojej bezúhonnosti, hoci si ma popudil proti nemu, aby som ho bez príčiny nivočil. Satan však Hospodinovi odvetil, kožu za kožu. Človek dá za svoj život všetko, čo má. Ale vystri len ruku a dotkni sa jeho kosti a tela, či sa ti do očí nebude rúhať. Vtedy Hospodin povedal Satanovi, aj hľa, máš ho v rukách, len život mu zachovaj. Čo sa udialo za tým? Na to Satan odišiel spred Hospodina a Joba ranil zhubným vredom od päty po temeno. Všimni si, čo hovorí tento odkaz. Tento odkaz jasne ukazuje na to, že keby diabol mohol, tak zničí každého jedného človeka. Lebo toto je jeho charakter. On sám vie, že vypadol z Božej milosti, že nemá Božej slávy a že jeho večnosť bude naveky v odlúčení od Boha, v pekle, ktoré je pripravené pre Satana, pre padlých anielov, pre démonov a tých ľudí, ktorí si to sami vyvolia tým, že neuveria a neurobia tú modlitbu, ktorú sme sa modlili. Biblia hovorí, že srdcom veríme na spravodlivosť, ústami vyznávame na spasenie. A tí, ktorí ignorujú to, čo Boh spravil z lásky pre človeka, tak tiež sa môžu dostať na toto miesto. Preto dobrou správou je to, čo sme sa aj modlili, keď sa Marek modlil, aby každý človek odovzdal Ježišovi svoje srdce, svoj život, aby prešiel už teraz počas tohto života zo smrti do večného života a aby si mal uistenie v svojom duchu, že patríš Bohu a teda, že aj večnosť tráviš s ním v jeho prítomnosti. Diabol by chcel zničiť každého človeka, ale všimni si,
nemôže to urobiť. Prečo? Lebo aj tu je napísané, že Boh mu dovolil len určitú vec a len to môže diabol urobiť, čo sa Bohu páči a čo Boh dovolí. To znamená, diabol nemá vôbec absolútnu moc a keď nejakým spôsobom panuje nad ľuďmi, tak len preto, že ľudia mu to sami dovolili v svojom živote a preto je dôležité, aby sa človek obrátil zo srdca k Bohu, aby poznal Božiu vôľu na základe jeho slova, lebo jeho slovo je duch a je život. Hospodin povedal Satanovi, aj hľa, máš ho v rukách, len život mu zachovaj. A všimni si, Satan vyšiel od Boha a hneď urobil to, že ho ranil s hubným vredom od pety až po temeno. Takže nemohol mu siahnuť na život, ale siahol mu na zdravie a to len preto, že to Boh dovolil. Teraz nie je našou témou preberať celého Joba. Podstatné je, aby si teraz vedel, že Satan ani tebe nemôže urobiť nič z toho, čo by chcel, lebo Boh mu to nedovolil a keď Boh dovolí, aby prišli nejaké súdy na ľudský život, či na jednotlivca, alebo aj na celú krajinu, alebo aj na celú Európu, tak sa to deje kvôli tomu, lebo Boh miluje človeka a dáva možnosť, aby sa ľudia obrátili, lebo nie Boh je zlý, alebo je zhubca, ale Satan je zhubca a toto treba úplne jasne vedieť, lebo keď sa chceš potom modliť, tak musíš úplne jasne vedieť, na čijej strane stojíš, kto je dobrý, kto je zlý a potrebuješ jasne vedieť, aká je Božia vôľa a vtedy vieš zo srdca pridať vieru k tomu, za čo sa modlíš, aby sa udialo v tvojom živote, v tvojej rodine, v tvojom národe, aj v celej spoločnosti to, čo je dobré pred Bohom. Má to určité podmienky, ale prvý bod, ktorý som chcel vyzdvihnúť, je ten, že pre ľudskú bezbožnosť Boh dopúšťa časné súdy. Druhá pravda, čo chcem povedať, a je veľmi dôležité, že Boh nechce človeka zničiť, ale napraviť. Veľmi pekný príbeh o tom je v knihe Jonáša. Túto knihu pozná temer každý, lebo vie príbeh o veľrybe a o mužovi, ktorý cestoval v jej bruchu. A my sa pozrieme na niektoré miesta z tejto knihy, aby sme pochopili to, že Boh nechce človeka zničiť, ale že chce každého jedného napraviť a dáva každému k tomu možnosť skrze tú obeť, ktorú Ježiš priniesol na kríži, aj pre teba, aj pre každého človeka. A tým, že nám dal slobodnú vôľu, tak každý máš možnosť rozhodnúť sa, či to príjmeš alebo nie. Keď to príjmeš, tak Boh sa z toho bude tešiť, lebo Ježiš na to prišiel, aby zachránil človeka a diabol prišiel na to, aby zničil človeka. Úžasne nenávidí každého jedného človeka, lebo Satan vie, že jeho čas skončil na to, aby mohol mať Božiu milosť a tým, že sa odvrátil od Boha, tak pre jeho život platí to, že bude navždy zatratený a ty, ja, každý jeden človek, kým sme v tomto tele, tak máme možnosť spoznať Boha
A to ti chcem povedať, že hlavnou úlohou človeka na zemi nie je užiť si, vyžiť svoje telo, svoje vášne a žiadosti, ale je spoznať Boha, lebo život nekončí smrťou, ale tvoj život, odkedy si sa počal, tak si bol počatý a Boh vložil do teba večný základ, to znamená, večného ducha si dostal a s týmto večným duchom, s ktorým je spojená tvoja duša, tak buď budeš tráviť svoju večnosť s Bohom, alebo bez Neho. Jednoducho povedané, v nebi, alebo vo večnom zatratení. A Božie slovo nás pobáda, vyber si život. A ten život je v Ježišovi Kristovi. Pozrime sa na nášho Jonáša a teraz prečítam zo 4. kapitoly 2. verš. Jonáš sa modlil k Hospodinovi a povedal, prosím o Hospodine, či nie je toto to, čo som hovoril, dokiaľ som ešte nebol na svojej zemi? Preto som sa aj ponáhľal, aby som prv utiekol do Taršíša, lebo som vedel, že si ty silný Boh, milosrdný a ľútostivý, dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti, a ktorý ľutuješ zlého. Všimni si, Jonáš je Boží prorok, pozná Boha, pozná Božiu vôľu a viete, že Jonáš utiekol, Boh mu prikázal, aby išiel do veľkého mesta Ninive a aby hlásal, že mesto bude zničené. A Jonáš tam nešiel. Prečo tam Jonáš nešiel? Jonáš tam nešiel preto, lebo teraz to čítame, lebo hovorí, lebo už vtedy som vedel, že ty si silný Boh, milosrdný, ľútostivý, dlho zhovievajúci. To znamená, že Bohu môžeš veľmi dlho brnkať po nose a nepotrestá ťa. Není prchlivý, není výbušný a netrestce hriech hneď, keď človek ho urobí. A preto Božie slovo hovorí na jednom mieste, pretože Boh netrestce hneď hriech, keď sa vykoná, tak synovia ľudskí si myslia, že môžu hrešiť a že nebude potrestaný nikdy. Ale Boh je zhovievajúci a veľký čo do milosti a ktorý ľutuje zlo. Takže všimni si, aj v tomto príbehu, kedy Boh vyriekol súd na jedno veľké mesto Ninive a tam bol ten údel, že to mesto nemal tam prísť mor, nemal tam prísť koronavírus alebo nejaká takáto nákaza, ale toto mesto mal tam padnúť oheň z neba a mal zničiť týchto ľudí. Nie tak, že Boh to urobí, že on to vykoná, ale tým spôsobom, že len dá ruku preč, svoju ochrannú ruku od tohoto mesta a Satan, ktorý nenávidí človeka, on sám to veľmi rád urobí cez padlých anielov, ako je on sám, cez démonov, cez to, čo sme hovorili, cez poveternostné nejaké situácie, alebo napríklad, že mal padnúť oheň z neba, alebo môže prísť zemetrasenie, čiže Satan vie použiť tieto veci a vie takýmto spôsobom robiť len to, čo vie robiť, a to je zabíjať, hubiť, škodiť a klamať. Ak aj teraz v tejto dobe veľa sleduješ televíziu a zaoberáš sa len tým, koľko ľudí, kde zomrelo, čo sa deje a čo to len s nami bude, keď chceš vedieť, čo s nami bude, pozeraj do Božieho slova, lebo Ježiš hovorí, moje slova sú duch
a sú život. Takže on ti chce priniesť život, večný život a nie len tebe, ale aj tvojim blízkym, tvojim drahým. Takže práve na mesto Ninive mal prísť tento súd a prorok Jonáš mal presne to urobiť, aby prešiel celé toto mesto, aby im to vyhlásil. Potom vyšiel na kopec, ktorý bol oproti tomuto mestu. Tam si spravil také miesto, kde sedel a čakal, že na 40. deň, ako Boh povedal, že podvráti toto mesto a bude zničené. Takže takýto súd mal dopadnúť na mesto. A čo sa udialo? Udialo sa to, že keď tam sedel, tak to si prečítame, Boh dal výraz jednej popínavej rastline, aby mu robila tieň a aby nebol na tom slnku, ktoré na ňo pálilo. A Jonáš sa vedel dobre zlostiť, dobre hnevať. A čítam Jonáša 4. kapitolu, 10. a 11. verš. Na to riekol Hospodin. Ty ľutuješ, Kikajon, čiže tú nejakú popínavú rastlinu, ktorú nevieme presne, čo to je, nejaký brečtan, ktorým si sa netrudil, ani si ho nepestoval, ktorý vyrástol za jednu noc a za jednu noc aj zahynul. A ja by som nemal ľutovať Ninive, to veľké mesto, v ktorom je viac ako 120 000 ľudí, ktorí nevedia rozdielu medzi svojou pravicou a medzi svojou ľavicou a aj hoviad je tam mnoho. Takže aj z tohoto miesta môžeš vidieť, že Jonáš to vedel, že Boh je aký? Je silný, je milosrdný, je ľútostivý, je zhovievajúci, veľký čo do milosti a ktorý ľutuje každé zlo. Toto potrebuje byť v tvojom srdci, lebo pokiaľ si myslíš, že Boh je trestajúci, zlý Boh, ktorý nedopraje človeku, aby mal trošku šťastia na zemi, opak je pravdou. Boh všetko spravil preto, aby si bol šťastný, aby si spoznal Boha, aby si našiel plnosť šťastia a radosti, lebo Boh ťa chce previesť týmto životom, chce ti dať požehnanie tu na zemi, chce, aby si spoznal Boha osobne, aby si s ním mal vzťah, aby si s ním vstúpil takou modlitbou, ako sme sa modlili na začiatku, keď sa Marek modlil, do zmluvného vzťahu s Bohom a potom, keď ho poznáš a Duch Svätý naplní tvoje vnútro, tvoje srdce pokojom, tak aby si vedel spočinúť v tom, že našou úlohou je zachraňovať tých, ktorí sú vedení na popravisko, to znamená tí, ktorí idú cestou svojim životom v rôznych hriechoch, v rôznych seba zničujúcich veciach a keby si aj ty sám videl niekoho, že napríklad je utrhnutá cesta a že tam cesta končí a je tam zráz a je tam odtrhlá rieka časť cesty a on sa ženie stovkou a ty by si ho videl, že ide oproti, čo urobíš? Budeš sa snažiť zo všetkých síl ho zastaviť, aby neprešiel a on si možno povie, čo za blázon mi tu skáče do cesty a ešte dupne na plyn a výsledok je taký, že padne do tej priepasti a zahynie, tak aj Boh robí všetko preto, aby zachránil človeka nie len pre časnosť, ale aj pre večnosť. Toto má Boh pre teba, chce ťa zachrániť a chce zachrániť každého človeka. A všimni si, že to, čo sme teraz čítali, tak Boh úplne jasne hovorí, že Jonáš, počúvaj, tebe je ľúto toho, že tu za jednu noc vyrástol takýto krík nad tebou, ktorý ti robí tieň, aby ti bolo príjemne.
Všimni si, Boh urobí takú vec, že na zlosteného Jonáša, ktorý povedal, že toto mesto bude podvrátené, potom si našiel také miesto, aby dobre videl na celé mesto z diaľky a aby videl v živom prenose, jak to mesto bude zničené. A ešte mu Boh dal výraz pekne nad ním, aby mal tieň, fantastické. Úplne sa potešil Jonáš, celý bol šťastný a potom vidí, že za jeden deň takisto tento zahynul, táto popínavá rastlina odumrela a zase sa začal zlostiť. A Boh sa ho pýta, právom sa hneváš? A vieš, akí sme my ľudia? Že aj Boh povie, že áno, právom sa hnevám, zlostím sa. Mám pravdu, radšej keby som zomrel. Takéto veci vedia ľudia vyrieknúť, dokonca aj prorok. A povie, že áno, ja som vedel, že darmo ja tam pôjdem, že ty si milostivý a ty sa zľutuješ nad tými ľuďmi. Všimni si, ale má to svoje podmienky, lebo to si povieme neskôr, ale chcem sa vrátiť teraz k miestu, ktoré som hovoril v stredu, a to je Izaiáš 26. kapitola, 9. a 10. verš. A tu je zase prorok Izaiáš, ktorý hovorí, svojou dušou túžim po tebe v noci, áno, svojim duchom v sebe ťa hľadám za skorého rána. Všimni si, čo robí prorok. Tento muž pozná Boha a čím viac ho poznáva, tým väčšia túžba je v jeho srdci po Bohu. Ak je tvoja túžba v srdci po Bohu a máš akékoľvek otázky, tak na našom živom čete teraz počas vysielania, tak sa môžeš opýtať, dať tam otázku, máme tam niekoho, kto ti odpovie. Príjmaj tie odpovede, ktoré sú z nášho zdroja. Potom môžeš mať, keď máš prosbu o modlitby, takisto môžeš aj zatelefonovať. Máme tam telefónne číslo, takže či teraz, alebo aj po tomto stretnutí, v ktoromkoľvek čase, môžeš sa ozvať, aby sme mohli mať aj odozvu a priamu reakciu na Božie slovo, ako jedna v tvojom živote. A v tomto slove, ktoré hovorí Izaiáš, tak vidíš jeho hlboký osobný vzťah, ktorý má s Bohom a ten vytvára v ňom ešte väčšiu túžbu po Bohu a po Božej blízkosti. Takže možno aj ty, keď si teraz sám alebo len v kruhu rodiny, tak hľadaj Boha. Maj túžbu po ňom a vec, že nedeje sa nič také, o čom by Boh nevedel, nedopustil na teba nič zlé, ale túži potom, aby sa každý napravil a keď Boh oddiali svoju ruku od človeka alebo od národa, tak nepriateľ okamžite hľadá spôsob, čo zle by mohol urobiť, ale všimni si, aj v Jobovom prípade Boh povedal, že môžeš mu siahnuť na jeho telo, ale nemôžeš ho zabiť. Takže potrebuješ vedieť, že choroba nie je od Boha. Potrebuješ vedieť, že akékoľvek zlé situácie v tvojom živote, že to nie je Boh, ktorý ťa prenasleduje, alebo by ti chcel škodiť. Lebo ak si toto niekto myslí, nevie sa účinne modliť a nevie spraviť účinným, či v svojom živote, v svojej rodine, alebo v príhovore, v modlitbe za národ, alebo za tú situáciu, ktorá sa deje dnes, nevie byť účinný, keď si myslí, že Boh je tomu na vine. A akí sú ľudia? Ľudia rozmýšľajú spôsobom, a to je v tom 10. verši, že však keď je Boh dobrý, tak nech dá každému milosť.
A tu je napísané, keď sa aj učiní bezbožnému milosť, on sa jednako nenaučí spravodlivosti, v zemi pravosti robí prevrátenie a nevidí velebnosti Hospodinovej. Takže nebuď taký človek, ktorý Bohu by chcel povedať, ako to má spraviť. Nemôže hlina, z ktorej je robený nejaký krčák v ruke hrnčiara, nemôže mu povedať, prečo si ma urobil takého a nie takého. Hrnčiar rozhoduje, čo vyjde z jeho ruky a preto prvá podmienka toho, aby si správne pristúpil k Bohu, je, že kto sa pokorí pred Bohom, toho Boh vie pozdvihnúť. Takže tento 10. verš hovorí, že keď sa učiní bezbožnému milosť, on sa nenaučí spravodlivosti. Takže milosť má svoje podmienky. Povedz so mnou, milosť má svoje podmienky. Takže Boh je dobrý, miluje človeka, nechce človeku zlé, ale chce ho zachrániť pred samým sebou a pred jeho vlastnými výmyslami, lebo človeku príde na čokoľvek zlé a preto skrze časné súdy Boh chce, aby sa ľudia navrátili k Bohu a odvrátili sa od svojich zlých ciest. Takže tretí bod, Boh vie zmeniť časný súd a dá sa ho uprosiť. A Boh veľmi rád zmení údel človeka a tu sú práve tie podmienky, ktoré Boh očakáva od človeka, aj od spoločnosti. A tiež sme to čítali v stredu, ale dnes prečítam len z 2. knihy Kronickej, zo 7. kapitoly 14. verš. A chcem, aby si videl to, čo je tu napísané, lebo toto je riešenie aj pre našu dobu v tejto chvíli dnes. Chceš, aby skončila táto rana, ktorá je teraz nad celou Európou? Všimni si, nie je jedno, akým spôsobom sa postavili rôzne krajiny k riešeniu tohoto koronavírusu a takisto aj, aké sú následky v konkrétnych krajinách, tak dá sa vidieť, že Boh vie dať milosť a cez konkrétne kroky sa dá oddialiť súd, lebo v knihe Jonášovej, viete, že Biblia hovorí, že keď prorok klame, keby prorok klamal, treba ho ukameňovať. A Jonáš povedal, že mesto bude podvrátené, nič z neho neostane a mesto ostalo a Boh oľutoval to, čo bolo zlé a svoj zámer neuskutočnil na tej generácii, ale udialo sa to o niekoľko generácií neskôr. Takže Boh naplní vždy svoje slovo, čo povedal, to sa stane. Ninive bolo podvrátené, bolo v jednom čase zničené, lebo vtedy nerobili pokánie jeho súčasníci. Takže záleží aj na nás, čo urobíme, ako budeme jednať. Takže pozrime sa teraz do knihy Jonáša, vrátime sa k nemu. V 3. kapitole prečítam 5. verš a potom 7. až 10. verš. Takže Jonáš prešiel celé toto mesto z jednej strany na druhé, pešo, a hovoril, že toto mesto bude Bohom podvrátené pre ich bezbožnosť. A tu je odpoveď. A mužovia mesta Ninive uverili Bohu. Všimni si, tu máš prvú podmienku, že potrebuješ uveriť Bohu. Vyhlásili pôst a obliekli smutočné vrecia,
Všetci od najväčšieho z nich až do najmenšieho z nich. A dal vyhlásiť a povedať v Ninive, to urobil kráľ mesta Ninive, z usúdenia kráľovho a jeho veľmožov povediac. Nech neokúsia ničoho ani človek, ani hovedo, vôl, ani dobytča, nech sa nepasú, ani nech nepijú vody. Ale nech sa prikryjú smutočným vrecom, človek i hovedo, a nech volajú k Bohu z celej svojej sily a nech sa odvrátia každý od svojej zlej cesty a od násilia, ktoré je v ich rukách. Kto vie, či sa neobráti Boh a nebude ľutovať a či sa neodvráti od pále svojho hnevu, aby sme nezahynuli. A Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty a tak sa Boh zľutoval nad tým zlým, o ktorom hovoril, že im učiní a neučinil. Haleluja. Takže vidíš, toto miesto nám hovorí o tom, čo je treba urobiť. Čo urobili Ninivčania? Uverili Bohu. Potom vyhlásili pôst, obliekli sa do smutočného vrecia. Ty sa nemusíš obliecť, nemusíš si dať na seba vrece. Stačí, keď si vezmeš rúško a budeš ho nosiť všade, kde chodíš. Ja tu teraz nikoho nemám, takže ho nemusíme mať a dodržiavame všetky zdravotné prehlásenia, ale ináč, keď si dáš rúško, tak veľmi dôležitá vec, ktorú možno som aj ja zle hovoril, alebo chcem to napraviť a veľmi dobre to povedal nastávajúci minister zdravotníctva, lebo keď máš na sebe rúško, tak tie vírusy, ktoré sú fakt strašne malé, vedia cez to rúško prejsť. Ale vírusy nechodia sami, lebo oni sa ani nevedia pohybovať, nemajú tieto schopnosti, ale vždy sa pohybujú v kvapôčkovej nákaze, čo je aj napísané v 91. žalme, že nebudeš sa báť kvapôčkovej nákazy, ktorá sa zakrádá v mrákote. Čiže tá mrákota, to môžeme vidieť ako kvapôčkovú nákazu. To znamená, keď ty máš rúšku na sebe, chrániš, aby od teba cez tú rúšku nevyšli tieto kvapôčky. A keby aj nejaké prešli a ten, ktorý má tiež rúšku a dýchá, tak zase ostanú z vrchnej strany na jeho rúške, lebo tieto vírusy nie sú v takej malej aerosoli, že by ako jednotlivé konkrétne vírusy si lietali vzduchom, ale nachádzajú sa v týchto kvapôčkach a tie sú tak veľké, že toto rúško ich vie ochrániť. Takže prosím ťa, nemaj na sebe vrecovinu, rúško si daj, všade, kde si medzi ľuďmi, chrániš ich, chrániš seba. Vrecovina dnes nie je symbolom toho, že sa pôstíš, lebo treba roztrhnúť srdce a nie vonkajší vzhľad. Ježiš o tom hovorí, ako to treba robiť, že máš dobre vyzerať, ale čo treba spraviť? Treba roztrhnúť srdce a treba urobiť tie veci, ktoré sme čítali a ktoré urobili aj v dobe Jonáša v meste Ninive. A kráľ hovorí, že každý nech volá k Bohu. Takže treba sa modliť. Treba volať k Bohu z celej svojej sily. Nech sa odvráti každý od svojej zlej cesty, to znamená,
Prehodnoť svoj život, prehodnoť, čo je dobré, čo je zlé. Máš na to spustu času, keď si doma. Prosím ťa, nezaoberaj sa, že znova len necháš cez seba prechádzať všetky možné informácie, či z internetu, alebo z televízie. Cieľavedomé ži a síť sa Božím slovom, čítaj Bibliu. Ako chceš poznať Boha, aký je, keď nečítaš Bibliu? Ako chceš mať s ním vzťah, keď sa nebudeš modliť? Takže modli sa, tu je napísané, že z plného hrdla, z celej sily. Treba sa odvrátiť od každej zlej cesty. To znamená, všetko, čo bolo zlé, tak treba to vyznať Bohu ako hriech, poprosiť ho o odpustenie a on vie hodiť tvoje hriechy do mora zabudnutia. Treba sa odvrátiť od každého násilia, hnevu. Božie slovo hovorí, že máš byť rýchly počuť a máš byť pomalý od hnevu a pomalý hovoriť. Lebo často človek hovorí neuvážené veci a preto to, čo vychádza z tvojich úst, nech je modlitba k Bohu, prímluva, nech sú uvážené veci a za tým je, kto vie. Všimni si, Ninivčania neboli ani z Božieho ľudu, neboli Izraelci, naopak Jonáš úplne jasne vedel, že keď sa ľudia neodvrátia od hriechov, tak sa stane to, čo prorokoval, ale hovoril, Bože, ja som vedel, že ty si milostivý, ľútostivý, zhovievajúci a že nechceš vykonať zlé. A tým, že on im hlásal, že čo príde, oni urobili pokánie a všimni si, Boh odvrátil tento časný súd a neprišlo na nich zlé, ktoré Boh chcel dopustiť, aby sa udialo, lebo prišla náprava v ich životoch. Keď príde náprava v našich osobných životoch, keď sa budeme prihovárať za náš národ, takisto povstala nová vláda, treba sa za ňu modliť, nezlorečiť, lebo keď človek zlorečí, tak ako budú vedieť dobre pracovať. Takže treba žehnať vláde, modliť sa, prihovárať sa za ňu, ale tým, že prehlasuješ Božie slovo a aj Ninivčania povedali, že predsa len, či sa Boh nezmiluje, či nezmení názor. Boh nemení názory, lebo je ten istý včera, dnes i na veky, ale kým plynie čas a my žijeme v čase, Boh žije vo večnosti, tak v tomto čase je stále možnosť zmeny, nápravy a Boh je zhovievajúci, je trpezlivý, nedíva sa na teba cez tvoje hriechy a keď ich vyznáš, tak ich hodí do mora zabudnutia a Boh sa díva na teba cez všetko to dobré, čo si zaumienil v tvojom živote urobiť. Takže toto má Boh pre teba. Takže týmto zároveň vyhlasujem aj pôst pre celý náš zbor. Budeme sa pôstiť, modliť každý štvrtok až do odvolania. Budeme sa prihovárať za naše rodiny, za naše životy, za naše mesta, za náš národ, aj za celú Európu. Budeme robiť verejné vyznávania a budeme sa takýmto spôsobom modliť. Budeme robiť zástupné pokánie za národ a týmto spôsobom veríme tomu, že Boh zastaví aj túto kliatbu, ktorá je na celej Európe, aj na celom svete a budeme povolávať požehnanie na naše životy. Takže už teraz hovorím, že každý štvrtok budeme sa pôstiť. To neznamená, že si dáš vrece a popol na hlavu, ale že nebudeš v ten deň jesť a
budeš sa modliť a volať k Bohu. Ako to budeme robiť, spomenieme v stredu, takže budeme pokračovať v tejto téme, aby sme vedeli byť účinní v našej spoločnosti, v národe. Takže na toto myslíte, za toto sa modlíte. A teraz chcem, aby si sa postavil a budeme sa, aj keď si niekde doma, budeme sa modliť. Chcem ťa povzbudiť, pokiaľ si prvýkrát na našom vysielaní, tak môžeš sa opýtať v živom čete, takisto je tam telefónne číslo, kľudne zavolaj, daj svoje otázky, svoje potreby napíš a aj v týždni budeme na tieto veci reagovať, odpovedať. Nech si požehnaný a nech vieš vstúpiť do tých dobrých vecí, ktoré Boh má pre nás pripravené. Haleluja. Nebeský Oče, prichádzame k Tebe v mene Pána Ježiša Krista. Tvoje slovo hovorí, že keď Tvoj ľud, ktorý je pomenovaný po Tebe, a my sme Kristovci, tí, ktorí odovzdali Kristovi život, voláme sa po Tvojom mene, pokorujeme sa pred Tvojou mocnou rukou. Budeme sa modliť a budeme hľadať Tvoju tvár. V mene Ježiš odvraciame sa od všetkých svojich zlých ciest a veríme, že vyslyšíš z neba, z miesta svojho prebývania, odpustíš nám hriechy celému národu a vyliečiš našu krajinu. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že môžeme úplne jasne vedieť, že si dobrý, že Tvoja milosť a milosrdenstvo trvá na veky, že si zhovievajúci, milostivý, milosrdný, že nechceš učiniť zlého, ale chceš, aby každý človek robil pokánie, aby sa odvrátil od svojej zlej cesty. Prosíme ťa, Pane Ježišu, na príhovor svojho ľudu, odvráť aj celú túto vec s koronavírusom v našej krajine, aj v celej Európe. Nech táto pandémia, tak ako rýchlo prišla, nech vie takisto rýchlo skončiť. Chceme, aby každý človek vedel hľadať Teba a prosíme, Pane Ježišu, Ty vidíš naše srdcia, chceme robiť to, čo je Tvoja vôľa a páčiť sa Tebe v mene Ježiša Krista. Amen. Zdravím vás, milí diváci, priatelia, bratia a sestry. Ďakujem, že ste si pozreli naše dnešné live vysielanie a chcem vás ešte povzbudiť Božím slovom v týchto ťažkých časoch, aby sme boli smelí, šľachetného srdca. Ty a ja sa môžeme stať hrdinami dnešných dní, lebo nie sme zbabelci, aby sme zahynuli, sme veriaci, aby sme si zachránili život, a to nielen svoj život, ale aj životy ľudí, ktorí sú okolo nás. V liste Jánovom je napísané: podľa toho sme poznali lásku, že on dušu položil za nás. Aj my máme duše klásť za bratov. Ale ak niekto má pozemský majetok a vidí brata núdzu trieť a zavrie si pred ním srdce, ako môže byť v ňom láska Božia? Dietky, nemilujme slovom ani jazykom, ale skutkom a opravdove. K tomuto slovu povzbudzujem vás, povzbudzujem aj seba, aby sme boli štedrí, aby sme sa vedeli podeliť s tými, ktorí sú okolo nás. A tiež vás prosím, aby sme nezabúdali na Boží dom, ktorým je cirkev živého Boha. Aj tento miestny zbor v Poprade potrebuje prežiť toto obdobie, potrebuje fungovať ďalej vysielať vám tieto live prenosy. A preto, ak nás chcete podporiť, tak môžete posielať svoje dary na stránku, ktorá je uvedená tu na dole. Za všetky vaše dary vám ďakujem a prajem vám požehnaný deň.